motorka je podľa mňa len zdvihnutá CB 500F, teda Hornet 500, ako mám ja. Tam nič viac není. Tá motorka za mňa v teréne to moc neobstojí, keďže to má liaté kolesa a nie je to nejako extra vysoké a kto by si to bral, žiadne krytie výfuku alebo motora, nič tam není. Akože uvoľnené cestné, čo napríklad ja môžem porovnať s mojou Hondou CB500F, ktorá je na cestu veľmi pohodlná. Zvládam v pohode 400 km výlety bez toho, aby som trpel. A nemám napríklad ani veterný štít. A tá CB500 je lacnejšia. A ľahšia. Tuto ja za mňa nevidím dôvod, prečo som si toto kúpil. Neponúka to nič nejako extra navyše. Horšie pneumatiky na cestu. Lebo s týmto do terénu určite nepôjdete. Za mňa tiež sú o dosť lepšie alternatívy ako napríklad Benelli TRK 502. Viete mať aj cestný variant, aj terénny variant 502X. Áno, tie motorky sú o dosť ťažšie, sú ťažké, ale tie vám ponúknú niečo z toho adventure štýlu. Za mňa táto Honda